Za siedmimi horami a siedmimi dolami rozprestiera sa na východe Slovenska jedno mesto, ktoré si vyslúžilo skutočne rozprávkových susedov. Starúčky dedo Hornát, ktorý ani na staré kolená nenechá svojich susedov bez vody. Slovenský raj, ktorý drží svoje susedné mesto za ruku a dáva mu kúsok svojho pokoja a krásy. A v neposlednom rade Volovské a Levočské vrchy, ktoré od jary až po zimu pomáhali obyvateľom svojimi lesmi, tieňom či bezpečnou strategickou pozíciou. Dnes je Spišská Nová Ves stále čarovným, no už aj moderným mestom, v ktorom sa snúbi história a jej pamiatky s moderným hospodárstvom, kultúrou a možnosťami. Najdlhšie šošovkovité námestie v Európe je snáď jednou z najznámejších dominant čarovnej Spišskej Novej Vsi po Spišskom hrade. No toto rozprávkami opradené mesto toho ponúka ďaleko viac. Samotné múzeum Spiše či galéria tunajších umelcov, expozícia venovaná histórii baníctva či výstava darov Jána Pavla II. Spišská Nová Ves je bohatá aj kultúrou divadelného umenia, keďže má rovno trio divadiel. Spišské, Bábkové a divadlo Kontra. Veľmi zaujímavou atrakciou je najmenšia zoologická záhrada na Slovensku. Na 8 hektároch ukrýva až 230 zvierat. Nazrite s nami do skutočného sveta rozprávok. Poďte sa pozrieť na čarovnú Spišskú Novú Ves a jej okolie.